Ono, poďme si povedať zase na rovinu jednu vec, že aj keby to bol distrack, čo není, tak zamyslíme sa nad tým, prečo som takéto veci nemusel riešiť, keď som sa rozviedol s Tinou. Pretože Tina sa nezachovala jak teliatko a nenapísala ďakovný 3-kilometrový status, post o tom, jak to bolo všetko úžasné a skvelé a potom týždeň na to chodila po podcastoch. Ja som není ten, ktorý toto celé vyprovokoval. Ja som není ten, ktorý sa k tomu chcel vyjadrovať verejne a ja som není ten, ktorý z jej nejakého nového priateľa urobil kurevníka, ojebávača, hada a neviem čo, až som to vyprúžil do takej situácie, že moji fans mladších ročníkov mu chodili písať do komentárov, aby zomrel. Viete, tak to ako teraz si obtierať hubu o mňa a snažiť sa zviesť. Ja chápem, že chcete čísla, ja chápem, že chcete, aby vás proste svet trošku videl chvíľu,